V kategórii hudobná skupina prichádza odovzdať herec a hudobník Dano Heriba. Dobrý večer, dámy a páni. Pozdravujem vás všetkých, aj divákov pri televíznych obrazovkách. Som tu, aby som odovzdal cenu v kategórii hudobná skupina. Úprimne, ja sa teším, že tu ešte nejaké tie skupiny máme a že sa nerozpadli, lebo veď naozaj nie je to ľahké. Človek musí zaplatiť nástroje, aparatúru, musí platiť nahrávacie štúdio a potom, aby mohol, samozrejme zadarmo, zavesiť nejaký ten videoklip na YouTube, pravda. A neprekvapuje, že väčšina z nich funguje ako, povedzme, rodinný podnik. Dnes, keď niekto vystupuje solo, tak to znamená, že jeho súrodenci asi nemajú talent. Ale oni ho majú, len majú aj o trošku viacej rozumu a rozvíjajú možno ten svoj talent niekde inde na inom poli, respektíve v inom žánri. V dnešnej trojici nominovaných sú samozrejme maximálne talentovaní všetci, ale boli by pre svojich fanúšikov stále takí atraktívni v inom žánri? Ja si myslím, že by im to mohlo priniesť trošku osvieženie, do tej ich tvorivej činnosti. Napríklad také IMT Smile majú za sebou vyše 20-ročnú históriu, množstvo hitov, ale skúste si ich pesničky predstaviť ako country hity. Aby ste vedeli, o čom hovorím, tuto si dám chlapcov z kapely, aby som odporučil možno Ivanovi Táslerovi, aby moduloval svoj hlas niekde na pomedzi Janka Kurica a Miška Tučného. Asi. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. To dobre vie každý, kto to cestou išiel, to cestou 511. Dá sa to zniesť, tak není v čiarách ciest. Znie sa to dá, napriek pár nehodám, na ceste 540. Už konečne chápete, čo som tým myslel, zrejme. Má to podľa mňa hneď taký iný cvenk, alebo povedzme Desmod. To je totálna jamajská pohodička, kde 10 minút trvá hodinečku. Prečo by oni nemohli hrať reggae? Prečo nerobia reggae? Poďme na to, chlapci. A zober ma naspäť tam, kde som býval. A modrina sa ako malý v kríkoch skrýva. Dám sa viesť späť domov. Tebou dám sa viesť k nám domov. Dám sa viesť Ďakujem. Rozumieme si. Poďme na posledných nominovaných. Kandráčovci, to je čistá metalová kapela, jak vyšitá. Kožené gate, strapce a povedzme 2 dobré zuby. Oj zuby, oj duby, duby. Oj nahore 2 duby. Oj nahore 2 duby, oj nahore 2 duby, a ja som sa zalúbil. Oj nahore 2 duby, oj nahore 2
A ja som sa zalúbil. Ďakujeme. Chalani, skúste sa nad tým zamyslieť. Desmod. IMT Smile. Kandráčovci. Teraz sa to dozvieme. Cenu Otto v kategórii hudobná skupina získava kapela IMT Smile. Večer. Wow, tak som sa už pravdepodobne asi nedostala. A toto nie je chyba Saifova ani z režie. A ja som to správne, chlapci ma dneska poprosili, by som im prebrala sošku, ak teda vyhrajú. Ja im gratulujem. Veľmi ich mrzí, že tu dneska nemôžu s nami byť. Sú zaneprázdnení a všetkým vám ďakujú, ktorí ste im poslali hlas. Čiže aj mne trošku, takže vás pozdravujeme a tešíme sa.